Ahojte, volám sa Patrik a som fyzioterapeut. Ahojte, ja som Jessica a v dnešnom videu vám ukážeme, ako predchádzať tzv. Tenisovému lakťu. Nezáleží na tom, či hrávate tenis, tento problém sa môže týkať kohokoľvek. Paradoxne, len 5% prípadov tenisového lakťa vzniká pri hraní tenisu. Zvyšných 95% prípadov vzniká z opakovaných pohybov z práce, z domácnosti či z hobby. Najčastejšie vzniká opakovaným preťažovaním, napríklad pri práci s myšou, manuálnej práci či športe. Tenisový lakeť je preťaženie šliach na vonkajšej strane lakťa, kde sa upínajú tzv. Vystierače extenzory. Preto je prevencia dôležitá. A to najmä, ak vykonávate opakované pohyby rukou. Keď to bolí, treba to len rozcvičiť. Nie vždy to musí byť pravda a preto je lepšie vyhľadať odborníka. Stačí si to natrieť masťou. Masť môže pomôcť, ale netreba zabúdať na aktívny prístup pacienta. Cvičenie, polohovanie. Dám si ľad a prejde to. Ľad dokáže znížiť bolesť a opuch, ale pozor, nelieči príčinu. Ruku dáme pred seba, druhou rukou si chytíme končeky prstov, nádychom jemne zatlačím prsty smerom hore, držím druhou rukou pršteky, výdychom jemne pritiahnem tam, kde ma to pustí. Zase vystriem sa, sed je pevný, brucho je stiahnuté, ideme nádych, zatlačím 6 až 8 sekúnd, nádych, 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 výdych dvojnásobne dlhšie. Snažím sa tento pohyb precítiť, nejdem do veľkej bolesti, ale do príjemného natiahnutia. Chytíme do rúk kladivo, aby sme záťaž mali na vzdialenejšom konci a pomaličky spúšťame kladivo smerom von, brzdím tento pohyb a pomaličky ťahám ho naspäť na druhú stranu. Pohyb má byť plynulý, v krajných pozíciách môžeme predýchať, aby sme pouvoľňovali tieto svaly. Ruku dáme pred seba, dlaň smeruje k stropu. Položíme si mincu alebo gombíček na lakťovú jamku a snažíme sa otáčať dlaňou tak, aby nám minca nespadla. Pohyb má vychádzať z zápestia, nie z ramena. Ak poznáte niekoho, koho trápi tenisový lakeť, pošlite mu toto video.